Región Podluží a mikroregión Hodonínsko zorganizovali v piatok 25. apríla už 11. ročník podujatia nazvaného Otvíraní jara na Podluží. Prezentácia a štart účastníkov tradičného cyklovýletu sa tentoraz uskutočnili v areáli zámku v Holíči. Letos jsme se rozhodli jet do Holíče z toho důvodu, že se v minulém roce otevřela vinařská stezka Skalická a zároveň bychom chtěli vlastně sjet podél řeky Moravy, aby jsme viděli to naše Podluží a Hodonínsko je z druhé strany Moravy. Takmer stovku zúčastněných starostů a zaměstnanců členských obcí regionu privítal a pozdravil primátor Zdenko Čambal. Ako výraz vďaky zo srdečného prijatia a zároveň pamiatku na toto stretnutie, prijal od jedného z hostí reprezentačnú knižnú publikáciu. Sprevádzaní zamestnankyňami turisticko-informačnej kancelárie, účastníci cyklovýletu potom absolvovali prehliadku zámku, doplnenú odborným výkladom. Ad jedna to má společenský efekt, kdy se vlastně vymění zkušenosti, názory z jednotlivých úřadů. A druhá věc je, že takhle každoročně zahajujeme cyklistickou sezonu. Většinou nám počasí vyjde, takže je to zahájení cyklistické sezony oficiální vlastně z naší strany, z těch regionů. Na podujatí sa organizačně spolupodílalo aj občanské združenie Partnerstvo pre Horné Záhorie. Holíčan Milan Holý sa ako jeden z jeho predstaviteľov pripojil k pelotónu a sprevádzal aj trasou novovybudovanej Skalickej vinárskej cesty, ktorá je prirodzeným pokračovaním moravských vinárskych ciest. Moravské vinné stezky je projekt asi 12 rokov spustený. V tom čase bol presne ako my, bez povrchov, bez infraštruktúry, bez vyznačenia, či len nejaká vízia. My sme vlastne po 12 rokoch vstúpili ako Skalická oblasť na tento projekt, čiže sme v zásade hodne pozadu, ale my teraz môžeme na tomto projekte postaviť tú víziu dobudovania tých cyklotrás, vyznačenia všetkého toho, čo v rámci toho cestovného ruchu na Morave funguje, ale hlavne skvalitniť ponuku služeb cestovného ruchu, čiže pamiatky, múzea, hrady, zámky. Teraz sme na Holíckom zámku, takže všetko s tým súvisí a je to len o tom, ako využiť tento projekt a poznatky, ktoré už po 12 rokoch z Moravy máme a ktoré vlastne aj títo cyklisti, ktorí tu dneska sú, poznajú. Z Holíča sa cyklisti vydali ku kostolu svätej Margity pri Kopčanoch, navštívili Terziánsky žrebčín štít a pokračovali ďalej po hrádzi na Adamovské jazera. Člmy sa preplavili na opačný breh rieky Moravy až do Lanžota, kde vyše 30-kilometrový cyklovýlet zakončili slávnostným obedom. Tady ten cyklistický výlet má takový úspěch, že určitě to není poslední ročník, jenom bude potřeba najít další nějakou vhodnou trasu. A možná zase pojedeme na druhou stranu do Skalického přístavu nebo tím druhou stranou okruhu vinařské stezky Skalická.